Nejdem. Dobre, tak tam stoj a buď chvíľu ticho. Tak ja vás tu nechám chvíľu samé. A vy sa pohádate ako také sliepky? Nevedela spolupracovať. Neviem pracovať v kolektíve, ktorý nerozvíja kreativitu. Moja zlatá, dávať krížiky na koláče sa naozaj nehodí. Takže vy ste sa pohádali kvôli blbým krížikom, kvôli takej kravine? A vy chcete spolu viesť podnik, áno? A... Dobre, ukážte mi to. No? Tak čo povieš? No, je to fajn, ale na inú akciu. Na halloweenskú party. Prosím. Nič. A na iný koláč. A úplne pre iných ľudí. Dobre, tí ľudia si vyslovene objednali zákusky bez výzdoby. A? Tak by sme to asi mali dodržať. Prosím ťa, daj to dolu. Dobre, ale až keď sa mi ospravedlnia. Dobre, tak začnem prvá. Ospravedlním sa vám za to, že som na vás bola zlá a že som vás nazvala sliepkami. Fajn, tak ja im teda zavolám, nech si na ten kar kúpia niečo v obchode. Nie, nie, ženy, prosím vás, toto nemôžeme dopustiť, aby my sme nedodržali objednávku. No ale že to sa musíme rýchlo rozhodnúť, pretože o hodinu to má byť hotové. Už o hodinu? Rýchlo, Mirka, dokončí polevu. Dobre. A ty, Svetlanka, vymasti ten tretí plech. No poď, šup, šup. Nemôžem. Šup. No, tak dobre teda, ospravedlňujem sa ti. Spokojná? A ešte, Mirka, za to s tými lodičkami a s Parížom. Ježiš, ospravedlňujem sa ti. Dobre, a teraz sa im ospravedlň aj ty. Ja? Za čo? Za ten hodinový sklz, ktorý si spôsobila. Ospravedlňujem sa za to, že som kreatívna. Super. Tak idem domov po krabice a o chvíľu po vás prídem. Dúfam, že už nebudete robiť žiadne hlúposti. Ženy, však to povedala úplne ako Zorka. Pán Boh nám pomáhaj.